Na akej priečke v hodnotovom rebríčku vášho vzťahu máte sex? Na prvej. Romantik. Ako často ho mávate? Dvakrát do týždňa. No minimálne 4. V týždni, keď mám narodeniny, možno. Monogamia, vernosť. Čo to pre vás znamená? Všetko. Tak, no. Keby ma podviedol, ja by som ho zabila. Ja som ťa nepodviedol. To je tvoje jediné šťastie. Skúšate svoj intimný vzťah aj nejako ozvláštňovať? Jaj, no, tak minulé navrhol trojku. Zo srandy. Som sa pobavila. Čo miesta? Máte nejaké obľúbené? V posteli. Čak, niekedy na gauči. A čo, kde inde by si to chcela? Dobre vieš, kde? No jasné, niekto si nás natočí a budeme hitom internetu. A v akom čase máte pohlavný styk najradšej? V noci. V noci. Cez deň. To sa v tom má vyznať. No tak.